see nothing on your phone. It's too dark. Se tu dáš? It's gone. Check. Nová najvyššia budova. But that is a very nice stanica. The station. Very old. Smile. Tvár si kedy? Škoda, že za tým krížom je taký bordel. Môže si ani odfotiť. No. A prečo sú tam zrovna ružové svetlá teda? Lebo červené zvyknú bývať tie jobky, ktoré dávaš, ktoré dáva do toho, do tej sviečky, nie? Do tej veľkej. Yeah, look at hello. Historical tram? Play football now. I like that green. Where? Green. How do you call it? Grass. Yeah, football grass. Football grass? Na fotbalovom ihrišti bola. Električka bola na fotbalovom ihrišti, tam se podívej. No. A rýchlo vlak, neviem, chodí. Jirka, ty nevieš? Kde je ten vlak? Ty robíš čo? Hej! I'm in Czech Republic. Yes. Who wanted to betray Brno? That one. That one? That one? No, it's just his nose and but so they built him in the inside while alive. Yeah? Historie Groše je popsaná nahoře, numismatika je pod tím. Za koľko to je? Za 30 korun. Dobre. Centrum to je za 45, jo? Pocení s náma je zdarma, jo? You can have a picture with them. Ještě s kolem. What? One second. Ještě s kolem. Nevím. Good. Děkujeme pěkně. Dobrý. Tak čo mi nejde? No. Vidíš to? Can you see it? A čo? Také sa bude nepodíva. Ale Deniska, ale už nie počuť, že vypadala, že? Vidíte niečo? No, nič. Vidíte niečo? Nič. Povedala.
Čau, ty vieš po slovensky? Áno. No teda, tak čo teraz, no? Say everything you know. Že. Bože. Say again. Yes. Say again. Bože, Má niekedy koncert, tam by, to je druhá najvyššia kostolná väža v Českých Čechách. Pre našu A má kamarátku zlú Katku, ktorá býva na Hrádku. Fresh fish. A nastavila vysoko látku. Podvierka. Nastavila vysoko. No, I was rapping. That the girl has bought the scarf because she's got the skin very shiny on her head, but it's nothing like it, you know. Nevieš? No pripomeň mi, no. Ja ti poviem, No. že za co, Pane Bože, za co? Aha. Trestáš tento prostý lid? Za co, Pane Bože, za co? Nechá z lásce napálit. Všetko? No, Aha. to je refren. Aha. A poznám, ne? You know that text, yeah? You know that song, yeah? Toto. Look, vitamin C. Dried vitamin C. To je ešte druhá za rohom. Svetlo. To je kuzla. Nevím, jestli to má vůbec, tak budou reagovat. Áno, Máre. Je tady někdo nějaký obsluhující? Kujo, Preggy. Ne, to mě zajímalo, jak myslíš, že můžu třeba pustit. Šizonální. Wow. To je kozlo, to sa asi moc Because she's protecting the child. Wow. Kozičky sú žahla, jak ju chráni tú malú. Aha. Malá ústovatá. If she jump on you, end of the camera. Ale ja mám ochotenou, ako skočila. Hej? Tam skočila. A kam skočila? Na tie Hej. Go and sit. Aha. Ja som počula nejaký svoj. First. Second. Get me! Third! Look, the police car. And last. Bye! See you soon! See you soon, bye! Ja. Nabijeme? No. Ale som tak bližšie, nie? Yeah, go and sit on there with S2. Where are you flying? No! Me. Chan? Chan was Shani. flying. Around Brno. Around Brno. No chytro. No, jedno mi sprav tak, že mi odsekne, že druhú mi sprav tak, že mám. 1, 2, 3 now. Musím povedať, kedy, lebo nemám svojho sníka.
máme túto zväčšenú. A ty kam letíš, Vierka? Choď tam. Ja neletím, ja nesedím, ako keby som letela. My sme dve letušky. A čo ty natáčaš akože? No neviem, kam letíš, ešte si nepovedala. Na zem. Marek to rozťahá. Well done. You are getting there. No a čo treba s tým robiť teda? Iba vtiahnuť do seba? No. Aha. No ja neviem, my to vysvetľovali nejako inak. Čo to vysvetľovali? Ty si môžeš dať tiež zmluvať tiež. A podajte mi teda ten náhubok. Či ten cukrík, čo to je? Na dnu, aby šli dýmovku. Neskôr či čo? Jak dnu? A potom dotiahnuť. To fúkaš do toho? No neskôr do toho a potom dotiahnuť do seba. A každý, hej? Tomu tak musí? Však to si musíš tak rýchlo striedať. Poriadne to zaodsať, neboj sa. Neuhryzni ťa. Už je to ide ľahko. Do toho fúkni. Dobre, môžeš. Ruky čisté, môžeš. Poriadne. Jak drak. Taký dragon. No môžeš Mirka teraz ty. Poriadne. Propelli. Necítim. Ja už to musím cítiť, že rozpínam. Potom na konci, nie? Tak žiadny dym z teba nejde. Hej. Asi sme mali objednať dve auto. Dobre, dávaj Vierke, ale to chladne. Fúkni do toho. Normálne. Primerane. A teraz do seba, takú istú rýchlosťou. Ešte poriadne. Zhlboka sa nadýchni. No poriadne do seba. Ešte raz. Neboj sa, poriadne, sem ma. Za golem. On bol lepší golem, je to tak pekne, mne to ide také nejaké. Jak drak. Ale nie je to zlé, no, zaujímavé. Opatrne na kolené kadličky. Ale ja som myslela, že budem viac tú broskyňovú tú Cítim. No trošku som iba cítila, nie veľmi. Musíš si, vieš Čo? Ono už keby, že to dlhšie. áno, Keď to tak. to si to začneš vychutnávať potom. Ňam. Dobre. A Čan, čo si myslíš, že to pišťalka, alebo čo to robí? Á. I'm burning. Marek je jak bík, keď zbadá červené sukno. Marek, a z tom je vidno, že máš priechodné obidve dierky nosné. Marek. Guličky. Aha. Krásne.
A tam to je prečo tam položené? To je tá príchuť broskyňová. No ale ten kamienok. Aha. Tam dlouho na čo mám. Kdyby si měla to člověk, Mi sa to nepodarilo. A to si musíš otvoriť ústa. No tak a len tak počkať, no ale to sa mi nepodarilo. No to je ešte skôr. Marik, to je najlepšie. Môžeš sa It's not... No, poď. It's not strong anymore. Wait. Come on. So that you can be with us. Come. Huh? No, because she's scared. I have some... I don't understand because please speaking very fast. Now go and save your lights. Where are the glasses? Glasses are here. Glasses, otherwise we're going to be drinking from the No, floor. ja nechcem ja akože jeden glas tu nachystám, hej? Keby náhodou to začalo. A ty si taká istá, že ťa to netrafí? A you sure it's not going to hit To you? zatvárajú, bože. A vy ste tak blízko? V tom hore piva? Nie, ale tam máme svetla, bacha. Tak sa snaž nestreliť. Nestreliť. Tak to bolo. Kam to padlo? Mňa to zasiahlo po hlave. Hej. Tedy skudol hlavy. A ja som zase mokrá. You won't not breathe. Revi pán is Dakar. Pozrite sa, aké mám mokré ruky. I know why, because it was hot and you went... Šán. No more. Viac. Ja si prosím menej. No vieš čo, už menej tu ani asi nie je to asi všetko rovnaké. Tak to menej, čo je. No. Ďakujem. Bless you. Nice glasses. Nice glasses. A ešte na našu Bretaň. Yeah, second part today. Na zdarovie. Zum Wohl. Na zdrowie. Świętego. Šampaň. No gali. Nie? To mal aké sviatky? Všetkým. To je silné. Tento rok mali všetci, nie? Deniska 16.6. Ja Nie 12. 26.6. Ja 12.7. Martinka, neviem, kedy má nejaký lev, takže... Áno, 30. Áno, ona je lev. Áno. No. Leo? Marek? Ten vo februári. Koľkého? 5. Mirka bude mať budúci týždeň meniny, takže na teba. Ty si najbližšia. nie. No a 8. septembra máš, nie? And Chan? What? Birthday? Your birthday? 24th of November. Oh, 24 November? Yes! To je čo? Štedrý deň. A november. Je november. Tak to je strelac. Aha. Amerika má kedy narodeniny?
11.3. A Vierka? A Marek 12.7. Me? Uh-huh. I don't have any birthday. No ja už som povedala, kedy máš. A kedy má? 5. februára. Aha, 5. 5. Tak, za nás všetkých. Hey. Musíte rozkahovat. No, už je to dobré. Ale ten balkón padl dole. Ale. Á, toto pozná. Čan is expert. Aha, OK, good. How to Pane smoke. Bože, toto máš čo tuto? To sú, to keby ste chceli odklepávať popol. Koľko je tam toho? Havana. To je za celý rok, aj za 2 asi. Archive. No ja sem tam, ale to málo kedy. Archive. Málo kedy? No. To je ako? No to Každý deň? raz za mesiac. Ja, it's strong. Teraz si už ani nepamätám, keď som. It's better than cigarette. Bravo. Ordinary Tie cigarette. obláčiky. Who wants that? No daj mi. You want to die? You will fall out of the balcony. Mariška. To musíš asi silnejšie ťahať. No, Neprídem do seba. ale nemusí, akože keď sa bojí. Lebo z teba vyletí džin. You know džin. To kam treba odklepávať? Už to netreba? Keď to budeš mať dlhšie, to ne? Ten pochoď? To samo odpadne. No It ďalšie will follow on kopce. its own. Me. No Vierka. Dajte si. A Martinka už mala? Nemala. No bože, ja nechcem. No ja, však ty si sa najviac na to triasla, jak nechcem. Maja. Miriam. Musíš viac potiahnuť, lebo to je To také. dosť potiahla, nie? Mne by som umrela. No, sa Hej. pozerať na čan. A aké to, Deniska, aké to bolo? Dal sa to zvládnuť? Počkajte. No vidíš. Ešte Hej, to aha. som sa tak, že zatajila Však som to tých. nemusíme Ja tak, som. tak pomaly. Fajka mieru. Videla to. Raz sme mali nejaké tie, a ty, no neviem, som ich zrazu videla s takými cigárami, ty celý blážený tam. Nadšený z toho, no. Sa mi to zahmlilo, ľudia. Nešlo do, to moc dýcháš. nešlo do toho ten dym? Nie, to ty dýcháš do toho, ty sop. Daj. Nehambi sa. Dobre, next one. Potiahni si. Či Vierka. No ideme, no, Ťahaj. dokola. Dokola. Ešte je toho veľa? No, pri takomto ťahaní ešte pol hodina.